Počkaj, to bolo na piču? Ešte raz. Co je zdýchanie? To tam asi dáme double press, čo? No, môžeme. Vlastne čo nie, že varovanie. Toto video není vhodné pre mladšie publikum. Začne to ide z hurta. No. Dobre, skôr pre Filfa. No poď. Dobre, 3, 2, 1, štart. Go. Dobre, ideme. Tak to bol fakt na nič. Čo to bolo zase, už zase. Sakra. Vidu. Vidu, že to všetko máš natočené. Ja to mám natočené. Ja zase na posledne. Jak si bol bez odpovedí, že... Dobre, asi máme čo fixovať. No to mi nehovor, vážne? Vidu? Nie, ja som vedel omylom zlú vec. Zabijem ťa, alebo áno? Nie, som silnejší. Akorát už neviem, jak sme tu kuchyni mali. Ty tu máš savey. Môžem ťa zabiť? Vždycky tu máš savey. Dúfam, že nedáš s tým, že som dement. Čo? Povedz si rátal s tým, nie? Nie. Máš veci, čo tu boli? Počkej, tu bol ten hopper. Však. Čo? Hopper bol... A v ňom boli tie itemy. Ja som chcel pozrieť niečo na notebooku, ja už neviem do prdele. Tak, ja viem, jak to bolo stať. Tak ako nové. Kamo, to je tak legendári, to mi potom pošli. No, kamo, to budú najlepšie bloopers. Ale však toto bude ešte lepšie ako s Filfom. Presne, vidu. Ti hovorím, že ja som taký content farmer, že... Že normálne to všetci ťa chcú zrazu. Mám teraz ono taký Hollywood, že... Nie, ja strašne mám rád takéto hovadiny. Takéto pojebanie videa. A Presne tak. medzi tým ten načo už držím oné. Pri hlave ganu. To ten péro pri hlave. Trochu sme to... Stay. No. Nič. Počkej, ty vlastne máš savey na tomto serveri? Na tomto svete? Neviem. Lebo keď točíš so mnou, tak by som ti odporúčil si sem dať savey úprimne. Bailando, amigos, adios. Počkej, tu je podľa mňa krajšia dekorácia. Yes. Dobre. Pozri, ak som to zachránil. Teraz poďakovanie poprosím. Ďakujem. Gratulujem, ste kráľ v pojvávaní scén. Stay? Nie. Čo to Ale... Nič. Chceš si otestovať reflexy? Stay. Boom, bác. Tu budú stromy, aj tak tu nebude video v tejto epizóde. Si istý? Áno. Nie. Ja je smutné. No, tak chcem nič hovoriť, ale tady to vedie tak trošku ten chodník. Čo?
Tak povieme, že tu bola car crash. Že tu bola tá auto nehoda, čo? Bumbac. Až taká auto nehoda, že tu nechala levitujúce stromy. Zavarok, to musela havarovať do neho, lietadlo. Vidu,